Vítajte na tejto dlho očakávanej tlačovej besede k maturitným skúškam roku 2019-2020. Minulý týždeň nám Úrad verejného zdravotníctva zadefinoval podmienky, za akých by sa mohli interné maturity konať, ale ich zadefinoval v tom systéme, ako ich poznáme v minulosti. Ja už som následne aj oznámil, že maturity, tak ako poznáme, budeme musieť trochu zmeniť, pretože situácia nás k tomu núti. Ja viem, že maturita je vnímaná ako taká typická bodka za štúdium na strednej školy a možno aj príprava na skúšky na vysokú školu, ale teraz sme v mimoriadnej situácii a preto musíme prijímať aj mimoriadne opatrenia. Preto sme okamžite po opatrení Úradu verejného zdravotníctva museli pripraviť potrebné rozhodnutie k maturitným skúškam, ale v prvom rade za nás tak, aby sme chránili zdravie študentov, učiteľov aj nás všetkých. Mnohí sa pýtali, že prečo to tak dlho trvalo, kým sme sa dnes teda vyjadrili. Ja musím povedať, že na to, aby sme vyslovili to, čo ideme vysloviť, bolo treba niekoľko krokov. Poprvé to bolo, že včera nám musel prejsť zákon v Národnej rade Slovenskej republiky, ktorý umožňuje vlastne ministerstvu meniť maturitnú skúšku v mimoriadnej situácii. Po druhé sme museli veľmi poctivo sledovať situáciu a zvážiť aj možnosť, že či naozaj maturanti sa ešte vrátia vôbec do škôl. Po tretie, Úrad verejného zdravotníctva pred týždňom dal tie pripomienky na maturitu alebo podmienky, ale na maturitu tak, ako ju poznáme z minulosti a my sme museli okamžite reagovať. Ja viem, že maturita ako taká bola aj pre mňa, ale aj pre každého študenta stresujúca a samozrejme, že si uvedomujeme, že po mesiaci doma s rúškom na tvári pri týchto podmienkach by boli naozaj masové maturity ešte náročnejšie. Povedzme si, že tento rok maturuje 41 tisíc maturantov na 695 stredných školách. Preto sme prišli s riešením, ktoré je čo najefektívnejšie. Toto riešenie sme ale museli pripraviť do úplných detailov. Aby ste vedeli, museli sme ho prerokovať aj s Ústrednou maturitnou komisiou, za čo veľmi pekne ďakujem všetkým členom, že boli tak efektívni. S asociáciou štátnych gymnázií, s asociáciou stredných odborných škôl. Pri tvorbe tohto dokumentu sme zohľadňovali aj všetky požiadavky, ktoré smerovali na ministerstvo školstva aj zo strany SK8. A ja by som teraz chcel teda poďakovať aj celému tímu na školstve, že v tejto extrémnej napätej situácii to takto zvládli a vytvorili sme tento dokument a to rozhodnutie, ktoré následne aj vidíte vedľa mňa. Tak poďme na to, milí maturanti. Takže maturita v školskom roku 2019-2020 pre všetky druhy stredných škôl, gymnázia, stredné odborné školy, konzervatória, školy umeleckého priemyslu a stredné športové školy budú vyzerať nasledovne. Maturity prebehnú vypočítaním priemeru koncoročných známok v daných predmetov za všetky roky štúdia a v posledných dvoch ročníkoch sa rátajú do priemeru aj známky na pol rok. Priemer, ktorý sa končí do 0,5 v rátane, sa bude zaokrúhľovať nadol. Čo znamená teda, že priemer 1,5 bude znamenať výslednú známku 1 a priemer 2,5 bude znamenať výslednú známku 2 a tak ďalej, presne tak, ako to pri maturitách už bolo stanovené. My sme aj vytvorili takýto dokument, ktorý bude zverejnený aj na webovej stránke ministerstva, aby následne si aj maturanti už teraz mohli pozrieť, vlastne ako zmaturovali. Je tam presný popis toho, aké kroky musia urobiť, aby sa dostali k tejto známke. Ďalšie dve dôležité informácie k tejto téme sú 8-ročné štúdia, pri 8-ročných štúdiách sa rátajú známky za ročníky 5 až 8 úplne rovnakým systémom. Teda ročníky 5 a 6 budú rátané koncoročné známky, ročníky 7 a 8 budú rátané polročné známky a koncoročné známky. Toto opatrenie sa vzťahuje aj na odbornú zložku maturity a na praktické maturity. To je dôležité vysloviť, aby sme mali pokryté v podstate všetky úkony, ktoré nás čakajú. Po druhé, predmety na priemer. Riaditeľ školy určí predmety, ktoré sa do výslednej známky započítavajú. To znamená, že známka za maturitný predmet, napríklad anglický jazyk,
sa môže vypočítať ako priemer zo známok z angličtiny, zo seminárov angličtiny alebo aj z konverzácií z angličtiny, a to všetko spolu. Opäť na webovej stránke bude vytvorený takýto dokument, kde si budú môcť pozrieť, ako bude prebiehať ten mechanizmus príbuzných predmetov, ktoré, na základe ktorých bude vypočítaná priemerná známka. Túto priemernú známku žiakovi škola oznámi do 12. mája. Celý ten popis, ako bude prebiehať mechanizmus, čo sa týka dátumov, bude opäť zverejnený na webovej stránke a už tu je pripravený. Následne musí prebehnúť súhlas tejto známky, takže ak žiak s priemerom súhlasí, tým momentom v podstate zmaturoval, a my mu teda aj za ministerstvo blahoželáme k úspešnej maturite tohto školského roku. Klasická maturita môže sa udiať vtedy, ak žiak nesúhlasí s týmto priemerom, a teda tou známkou, a požiada o vykonanie klasickej maturity do 15. mája. Takže od toho 12. mája do 15. mája sa môže pozrieť na jednotlivé predmety, respektíve teda známky, a na základe toho sa môže rozhodnúť, že či súhlasí alebo nesúhlasí. Skúška sa potom môže konať dištančne, ako videokonferencia, alebo prezenčne podľa opatrení Úradu verejného zdravotníctva, ak teda nesúhlasí s tou známkou, čím pôjde do procesu normálnej maturity, tak ako ju poznáme. K tomu sme opätovne vypracovali dokumenty, ako by to teda podľa Úradu verejného zdravotníctva malo prebiehať a akým spôsobom bude táto maturita teda uskutočnená, aj na základe ostatných dokumentov, ktoré sú predpripravené a budeme ich zasielať jednotlivým školám. Toto sa ale udeje iba vtedy, ak maturant zváži, že si tú známku, ktorá je navrhnutá, chce opraviť a bude ju teda absolvovať. Termíny klasickej maturity sa určia do 19. mája okresným úradom v sídle kraja a tieto termíny tej maturity budú v rozpätí od 25. mája do 13. júna. My odhadujeme z toho objemu študentov 41 tisíc, niekde okolo 2 až 3 tisíc študentov, ale naozaj je to iba odhad, ktorí nebudú súhlasiť s priemernou známkou, takže budú chcieť maturovať. Čo znamená, že týchto 2 tisíc až 3 tisíc študentov sa nám rozptýli do 600 škôl v priebehu 3 týždňov na základe všetkých tých prísnych bezpečnostných opatrení, ktoré sú. Predseda školskej maturitnej komisie. Predseda školskej maturitnej komisie bude mať možnosť nesúhlasiť s vymenovaním za predsedu, samozrejme do stanoveného dátumu 29. apríla. Ide hlavne o prípady vtedy, kedy dotyčný by bol v rizikovej skupine, kedy sa bude obávať o svoje zdravie v prípade klasickej maturity tou prezenčnou formou. Mnohí sa určite budete pýtať, že bude veľmi málo predsedov maturitnej komisie. Netreba sa toho báť, že by sme nemali. Je to predkonzultované s okresnými úradmi v sídle kraja a obsadenie maturitných komisí bude naozaj možný. Je dôležité vysloviť, že predseda školskej maturitnej komisie zároveň bude schvaľovať priemer známok a kontrolujú ho samozrejme dvaja skúšajúci členovia predmetovej maturitnej komisie. Určite mnohí, ktorí nás pozerajú, sa teraz pýtajú na ďalšie termíny, tak aspoň tie najhlavnejšie, ktoré sú. Vyučovanie pre posledné ročníky v stredných školách sa končí 7. mája 2020. Dátum vystavenia vyslečenia z posledného ročníka strednej školy je 7. mája. Škola vydá vysvedčenie z posledného ročníka spolu s maturitným vysvedčením do 30. júna na základe samostatného rozpisu jednotlivých škôl, aby si študenti mohli preberať tieto vysvedčenia. Druhý fakt, na ktorý sa asi všetci budú pýtať, je dobrovoľný predmet maturitnej skúšky, ktorý už majú zadaný. Ten bude možno zrušiť do 7. mája a ak nebude zrušený, čo si treba veľmi uvedomiť, tak následne bude študent vykonávať maturitnú skúšku z tohto dobrovoľného predmetu v tej klasickej podobe, ako sme zvyknutí pred komisiou, či už prezenčne alebo dištančne na základe všetkých tých opatrení. Čo sa týka tlačiva na zrušenie toho dobrovoľného predmetu maturitnej skúšky, to bude vytvorený, bude aj na našej webovej stránke, alebo si škola môže vytvoriť samostatne, aby ich mali pripravené.
Komisionálne skúšky za prvý pol rok alebo za druhý pol rok realizuje stredná škola pre žiakov na internú časť maturitnej skúšky do 7. mája a môžu sa tiež konať teda dištančne alebo prezenčne a ich forma je na škole, pretože toto zákon nám nedefinuje. Ďalšie termíny. Keďže podmienky nebolo možné meniť retroaktívne, opravná maturitná skúška z roku 18 a 2000 neruší. Tú internú časť ju budú vykonávať klasicky v danom termíne tých troch týždňov od 25. mája do 13. júna, ktorý určí potom okresný úrad v sídle kraja. Tí, čo opakujú externú časť, to je podľa našich informácií asi 300 žiakov, ju budú robiť v termíne, ktorý je stanovený od 3. do 8. septembra. Tých dátumov je veľmi veľa, ja ešte budem chvíľu pokračovať, ale sú vytvorené opäť takéto dokumenty, ktoré budú na našej webovej stránke, možno už v tomto momente alebo každú chvíľu, aby si ich každý mohol stiahnuť a vizuálne si pozrieť, ako prebiehajú jednotlivé termíny a jednotlivé úkony. Poďme k žiakom bilingválnych gymnázií. Ak žiak študuje na bilingválnom gymnáziu, tak kvôli štátniciam musí alebo chce vykonať externú časť maturitnej skúšky z cudzieho jazyka. Môže na ňu prihlásiť do 30. júna. Externá časť cudzieho jazyka sa bude konať 4. septembra. Získa úspešnosť viac ako 33% školu o potvrdenie výsledku externej maturitnej skúšky z cudzieho jazyka. Chýbajú nám vo všetkých týchto dokumentoch a úkonoch ešte tri, a to sú absolventské skúšky, záverečné skúšky a pomaturitné skúšky. Tieto skúšky sa rovnako budú vykonávať v priemeru za predošlé roky, okrem tej písomnej absolventskej práce, ktorú žiaci musia odovzdať, ale ju obhajovať. Výnimkou je odbor diplomovaná všeobecná sestra, kde je nutné, aby zložili komplexnú teoreticko-praktickú skúšku na strednej zdravotníckej škole. Dôvodom tohto sú iba podmienky, ktoré nám určuje smernica Európskej únie o uznávaní odbornej kvalifikácie, ako aj vyhláška o uznávaní dokladov o vzdelávaní. Blížim sa už ku koncu. Vidíte, že aký to bol veľmi náročný proces, kde sme museli zvážiť absolútne všetky veci. Bližšie údaje už v tomto momente nájdete v dvoch rozhodnutiach na webovej stránke ministerstva. Tieto dokumenty budú zároveň zaslané aj všetkým stredným školám, všetkým zriaďovateľom a okresným úradom v priebehu niekoľko desiatok minút. Ja chcem poprosiť všetkých študentov alebo učiteľov, ktorí nás teraz pozerajú alebo budú čítať články ohľadom toho, ak majú akékoľvek otázky alebo akékoľvek nie, bol by som rád, na Facebook, keby si nevymieniali nejaké dojmy alebo nejaké odhady, ako by mohlo byť ešte v tom unikátnom prípade, na ktorý sme naozaj nedokázali v tej rýchlosti myslieť, ale aby si to zapísali a dnes a zaslali tú otázku na mail, ktorý už je vytvorený. Opýtaj sa ministra @minedu.sk. Ešte raz, opýtaj sa ministra @minedu.sk. A dnes o 18. hodine na Instagram, ministerskom Instagrame, ktorý mali pravidelne každú nedeľu aj s vašou kolegyňou pani Šprochovou. Budeme robiť mini stream, kde sa nás budú môcť opýtať akúkoľvek otázku a my budeme na ňu odpovedať, ale budeme odpovedať na otázky, ktoré prídu na tento mail a verím, že všetkým dnes bude všetko jasné a že to reálne tento rok, tento školský rok zvládneme. Dovolte mi teda nakoniec poďakovať sa celému tímu a všetkým ľuďom, ktorí za 1,5 týždňa dokázali vypracovať tento dokument s týmito termínmi. Musím povedať, že keď sme sa do toho zakúsli a začali sme pripravovať všetky možnosti, čo sa týka maturity, tak aj ja som objavil niektoré úkony, na ktoré naozaj človek nie je pripravený, že ešte takáto skúška, ešte takáto možnosť, ešte takáto varianta. Takže určite z toho sita, ktorý sme pripravili, nám niečo prepadne a to budeme riešiť následne v tom ministerskom streame alebo následovnými úkonmi, ktoré chceme spraviť.